Črevo zašité, brušná dutina je čistá. Zavedieme dren do malej panvy a zašijeme to. Perfektná robota, pán doktor. Vás je na mistra Emerka proste škoda. S kým ste sa dohodli, že ma takýmto primitívnym spôsobom budete dávať dole? Budem hádať so Srnčíkom, ktorý už nie jeden piatok dáva dole vás? Kámo, sorka, ale mám urgent a fakt sa bez tvojho dobrozdania nezaobídem. Úraz hlavy, chlap spadol z hrušky, Emerko môže byť alebo nie? Môže byť Emerko alebo von, nie? Vypadnite. Čo, ale... Obidvaja vypadnite, von hovorím. Ale ja s vami... Vypadnite, von som povedal, Greta, vypadnite! Dobre, poď reči, lebo ešte zabije pacienta. Povedal som von! Plankton ma nerozumel! Preboha... Baví vás to neustále takto do mňa kopať! Preboha, Roman! Ty buticho, Denisa! Spriahla si sa s nimi a prečo? Povedz mi prečo, len preto, lebo som dostal na starosti sprosté, Merko! Vypadnite, hovorím! Všetci!